meteorológ Andrej Kozák a hydrológ Peter Smrtník. Nech sa páči. Tak pokiaľ možno, prajem pekný deň. Konečne prídeme aj s trošku pozitívnejšími správami, čo sa týka meteorologických vyhliadok do nasledujúcich dní. V podstate táto vlna zrážok, ktorú sme teraz evidovali počas nočných hodín aj dnešného dňa, momentálne máme zamračené na celom území. Ešte zrážky sa nám vyskytujú miestami, našťastie už na tomto kritickom juhozápade postupne ustávajú. Momentálne sa nám ešte nejaké prehánky vyskytujú v Banskobystrickom kraji na Spiši, ale toto nie sú kritické lokality. Každopádne tieto kompaktné zrážky už ustávajú. Toto bola posledná taká vlna. Za dnešný deň sme zaznamenali zväčša 5 až 25 mm zrážok z tejto vlny. Tie kysúce už kritické nie sú, si tam boli nejaké úhrny do 15 mm, ale na vodných tokoch sa to nejak neprejavilo, bol tam len nejaký prechodný vzostup, ale už pod stupňami povodňovej aktivity. No čo sa týka juhozápadu územia, tu tiež spadlo okolo 10-15 mm zrážok, žiaľ opäť ten nešťastný Pernek zaznamenal 21 mm z tejto vlny. Takže na tejto stanici doposiaľ evidujeme od štvrtkového rána 382 mm zrážok. Na predstavu je to približne priemerný polročný úhrn zrážok na tejto stanici. Čiže za 4 dni nám tu spadlo toľko, čo tu spadne priemerne za pol roka. Takže nejaká taká trošku smutnejšia štatistika, ten Pernek jednoznačne vedie. Našťastie tie ostatné naše meteorologické stanice zaznamenali podstatne nižší úhrn. Na druhom mieste je Sološnica na Záhorí, ktorá má 255 mm do tohto okamihu. Plavecký Peter 250, Skalica 230 mm. Na piatom mieste skončila naša bratislavská Kolíba, na ktorej zatiaľ evidujeme 228 mm zrážok. Našťastie už teda nejaké výraznejšie úhrny zrážok nepredpokladáme. Tie zrážky naozaj ustanú definitívne už počas tejto noci. Tá tlaková níž nešťastná, ktorá nás doposiaľ ovplyvňovala, sa presunie nad Taliansko a nás začne už do výraznej miery ovplyvňovať tlaková výš od severu. Budeme na jej južnom okraji. Takže už v podstate od zajtra budeme mať takú malú, miestami prechodne zväčšenú oblačnosť. Ešte zajtra bude tej oblačnosti trošku viacej, ale zrážky sa budú vyskytovať len ojedinele. Miestami sa vyskytnú na strednom Slovensku, ale to nás až tak nemusí veľmi zaujímať, lebo tam to nie je až tak kritické. A v podstate už od stredy nám začne také, by si trúfnem povedať, kvázi babie leto. No, tak keď budeme optimistickejšie, tá teplota pôjde hore. Tie teplotné maxima budú od 19 do 24 stupňov, malá miestami prechodne zväčšená oblačnosť a zrážky sa naozaj budú vyskytovať len ojedinele v podobe slabších prehánok s úhrnmi maximálne do 5 mm. Takže to už mať na túto situáciu nejaký zásadný vplyv mať nebude. Ďakujem, Peter Smrtník. Ja by som nadviazal na Andreja, tak ste počuli pozitívnu predpoveď počasia pre územie Slovenska. Ja by som ešte doplnil, že aj v povodí Moravy Českej republiky tie zrážky ustupujú a slabnú. Jemne slabnú aj zrážky v povodí Dunaja v Rakúsku. Troška ale pridali zrážky v povodí Bavorska na Dunaji s tým, že sa to odráža takisto na hydrologickej situácii. Tie opakované vzostupy, to už spomenul aj Andrej, hlavne na Kysuciach, sa nenaplnili vzhľadom na to, že tie zrážky tam boli relatívne slabé. Podobný postup bol aj na menších tokoch na juhu Malých Karpát, napríklad Borinka, Stupavka, kde boli opakované vzostupy, ale sa to zastavuje vplyvom toho, že tie zrážky ustávajú. No a čo sa týka tokov väčších, Morava a Dunaj, tak napríklad na Dunaji, na rakúskom úseku Dunaja už prebehli kulminácie, napríklad v profile Kinštok, aj Kornojburg. A táto vlna sa presúva na náš úsek Dunaja, s tým, že kulminácie Dunaja v Devíne a v Bratislave očakávame dnes na večer, respektíve až do zajtrajšieho dňa, do poludnia až popoludnia, s tým, že značnú zmenu oproti tomu rakúskému úseku bude tá súhra Dunaja a Moravy, kde budú vtekať naspäť tie kubíky, ktoré Dunaj naplavil do dolnej časti slovenského úseku Moravy, čo vidno hlavne v profiloch Devínska, Nová Ves, ale aj Vysoká Primorave. Čiže táto časť prietoku Dunajského bude dotovať Dunaj v Devíne a v Bratislave tým, že ho nebude chcieť pustiť do poklesu, ale v konečnom dôsledku sa to tam zleje, vyleje a do poklesu pôjde tá Bratislava, respektíve Devín, zajtra niekedy počas dňa, niekedy okolo poludnia. Táto vlna sa dunajská bude presúvať smerom dole na stredný a dolný úsek Dunaja, slovenský, s tým, že v Štúrove očakávame kulmináciu zo stredy na štvrtok. To ešte budeme upresňovať. Čo sa Moravy týka,
tak takisto sú zaznamenané kulminácie na toku Morava v tej dolnej časti v Českej republike. Nové mlyny, sústava vodných diel, nové mlyny stále vypúšťajú stabilný prietok okolo 360 kubíkov, čo je dobrá správa pre Moravský Svätý Ján, kde sa tie predpovede nemenia. Čiže malo by to byť v 3. stupni povodňovej aktivity. Zhruba by to malo byť na Moravskom na úrovni 585 cm a kulminácia v Moravskom Svätom Jáne bude tiež dnes večer smerom na zajtra. Bude taká plošne dlhšia, natiahnutá z časového hľadiska, ale nemala by dosahovať nejaké kritické hodnoty. Malo by to byť všetko v tom inundačnom pásme medzi Hrádzovom. Troška komplikovanejšia situácia v tej Devinskej Novej Vsti, kde to reaguje na ten Dunaj, skôr ako na tú Moravu. Tam tá kulminácia bude takisto niekedy na zajtra, okolo poludnia, na výške 800 cm. A keď sa pohne smerom dole Devín aj Bratislava na Dunaji, tak zhruba o 3 hodiny bude zaznamenaná kulminácia v Devinskej Novej Vsi a bude zaznamenaný pokles aj v tejto časti profilu Moravy. A následne na to o 3-4 hodiny zaznamenáme pokles aj vo Vysokej na Morave. Potom sa samozrejme tá moravská vlna bude z Moravského Svätého Jána plaviť dole, ale rádové kubíkovo porovnateľne je ten Dunaj momentálne až 9-násobný ako prietok Moravy, čiže z tohto hľadiska by tam nemali byť väčšie komplikácie, akurát tú devínskú vlnu tá Morava troška zastaví, respektíve sám Dunaj sa zastaví vplyvom toho, že si uložil čas zásob prietoku tej dolnej časti Moravy. No to je zhruba všetko z hydrologickej situácie. Ďakujem. Ještia pre vaše otázky. Dobrý deň, Richard Nemec. Televízia Joj, teda môžeme očakávať od zajtra, že už to vyššie nebude, alebo je to pomaly nižšie, ale predpokladám, že áno. Stanú problémy smerom na Komárno a Štúdo. Áno, to, čo ste spomenul, že zajtra, to sa týka tých horných úsekov Moravy, čiže napríklad profil Moravský Svätý Ján a hornej časti slovenského úseku Dunaja, Devín a Bratislava, s tým, že tá vlna sa potom bude posúvať smerom dole na Komárno a Štúrovo, tam by situácia nemala byť výrazne skomplikovaná, bude to na úrovni druhých stupňov povodňovej aktivity, približne takto povedané. A na tej Morave sa tá moravská vlna bude posúvať smerom k Devínu, tam, povedzme, postupová doba Moravský Svätý Ján Záhorská je vyše 20 hodín, čiže ona sa to tiež bude pomalšie posúvať. Uvidíme ešte, nemalo by to nejak skomplikovať celkovú situáciu ani na Morave, ani na Dunaji. Čiže ten horná časť slovenského úseku Moravy má svoj samostatný život a tá dolná časť od Devínskej Novej Vsi po Vysokú pri Morave, tá skôr súvisí s Dunajom. Tá dolná časť bude zajtra, teda dnes na večer, respektíve počas zajtrajška, tá moravská časť v poklese. A počká si na tú vlnu z hora z Moravy, ale to len zastaví ten pokles, troška sa to zastaví a bude pokračovať pokles aj v tejto dolnej časti slovenského úseku Moravy, takže Devinská Nová Ves, Vysoká pri Morave. Narazal som skôr na to, že či sa nemajú obávať obyvateľe južného Slovenska, že by mohli zažiť také problémy, ako má teraz napríklad Devinská Nová Ves. Čo sa Dunaja týka, tak je predpoklad, že nie. Skore boli problémy včera na Kysuciach, ale to boli tie lokálne menšie toky, kde sme dneska očakávali ešte opakované vzostupy, ale vzhľadom na to, jak sa vyvinula meteorologická situácia, tie zrážky sa pretrhali, boli slabšie, čiže tá včerajšia situácia sa tam nevyskytuje. Problém je, povedzme, v regióne Záhoria, kde spadlo obrovské množstvo zrážok, čiže jedna situácia je Morava samotná a potom tie toky na Záhorí, ktoré vtekajú do Moravy, tam sa komplikuje situácia, lebo v tomto regióne na Záhorí, čo Andrej spomínal, Pernek, tých vyše 300 mm, tak vyše 200 mm spadlo v podstate na celom území Záhoria a tam dá sa povedať obrazne, že sa vytváral taký bazén vody z celého Záhoria. Čiže tam komplikácie vznikali, aj čo viem, okolo Malaciek a tak ďalej, ale na to sú kompetentní iní, aby sa k tomuto vyjadrovali. Čiže na Záhorí, áno, je komplikovaná situácia, mala by sa ukľudňovať v priebehu 1 až 2 dní.